Každá z nich je celkom iná a zároveň výnimočná. Nové dokumentárne série RTVS. Pripomeňte si legendárnu bratislavskú líru. Každý sa snaží na líru prísť najlepšia pesnička, ako mal. Vydajte sa na šialenú cestu Trabantom. Na žiadnej ceste sme nemieli tolik poruch, ako tady. A zoznámte sa so Slovenkami, ktoré písali históriu. Keď človek niečo chce, tak všetky prekážky prekoná. Nové dokumentárne série. Od septembra na Dvojke.